Dovolte, aby som vám predstavil spevokol Furčanky z riadne stacionári Svätej Heleny v Košiciach. Jeho riaditeľom je bakalár Marek Srňanský, ktorý spevokolu po celý čas vychádzal v ústretí. Vedúca spevokolu Marika Fekedelová. Garantom pani Kovaľová. Hudobný doprovod ľudová hudba Bratrikovci z obce Chmeľovec pod vedením Miloša Tivadara. Solista na akordeón Marek Erik Gorfan. Z konzervatória Jožef Háloviča v Košiciach. Poetický príhovor oslavenkyňam predniesie pán magister Andrej Sepeši. Ďalším účinkujúcim je pán William Čurila, ktorý neúnavným snažením držal nadšenie a tvoril svojím prístupom pozitívnu energiu, hru na harmoniku pri všetkých tréningoch na kroku. Ďakujem za pozornosť. Slovo predniesie pán magister Andrej Sepeši. Rozbilo sa 2 hodín. Máme ústa po čerešniach krvavé. Prstami po tebe chodím jemne, ako bosou nohou po tráve. Ja pri rieke čakám, kým sa osmelíš, jedným prstom ako dieťa. Spávala si v bledomodrej posteli, moja vlna zhaleje ťa. Pod vodou sa chveješ celá a od chladu tvojich štíhlych, bielých nôh tma okolo skamenela. Zrútil sa na nás antracitový stôl. Rozbilo sa 2 hodín. Máme ústa po čerešniach krvavé. Prstami po tebe chodím jemne, ako bosou nohou po tráve.